a x 100 000 tých dobrých ľudí, ktorí nemajú žiadnu chybu. A som presvedčený, že čas, kedy ignorácia zo strany mainstreamových médií a zo strany elít tejto subkultúry bola na mieste, že ten čas už minul. Preto, lebo ona mimo pozornosti médií, mimo akejkoľvek tej propagácie ich činnosti, ich vôbec existencie narastla do skoro obľudných rozmerov. Ja som presvedčený, že je na čase zmeniť tú paradigmu, postoj, začať si uvedomovať, že tu existuje niečo, s čím sme nepočítali, je to silné, je to veľké, je to nabudené, plné testosterónu a treba začať to konfrontovať spôsobom, ktorý je kritický, ale ja mám taký zvláštny pocit zo slovenskej spoločnosti, že ona spí v takom sne, ktorom nemá žiadne zbytočné informácie a potom je raz za rok vždy v strašnom šoku, že čo sa to stalo, ako sa zrazu náhle a z ničoho nič na námestí SMP objaví 5000 neonacistov. Jednak je to hrozná skratka, že je to 5000 neonacistov a druhá, to, že o tom nevedia, neznamená, že to existuje a to, že sa im zdá, že je to náhle, neznamená, že to je náhle. Podľa mňa chyba elít, chyba výskumu spoločenského a chyba médií na Slovensku je, že tento postoj už neprispôsobili realite. Do nekonečna sa tváriť, že neexistujú, sa už nedá. Dneska sme v situácii, že táto scéna vo forme radikálneho bloku sa dohodla na spoločnej kandidátke a o 9 mesiacov ide do volieb. A na tejto kandidátke budú tie najhoršie mená, čo sme si vedeli vôbec predstaviť a budú plece pri pleci. Doteraz to nebolo vôbec predstaviteľné. Myslím si, že je na mieste začať nie ich propagovať, ale začať poznávať, s čím vlastne máme dočinenia, aby sme zase o 3/4 roka neostali všetci v hroznom šoku, čo sa to tu náhle stalo. Myslíš, že majú politickú šancu? Prvýkrát si myslím za celú tú dobu, že áno, preto zmenili prístup. Dneska prebieha na tejto scéne veľmi silný vnútorný boj o vodcovstvo. Jedným z mála viditeľných prejavov toho boja je zajtrajšia demonštrácia v Žiline. To je taký trúcpodník ľudovej strany Naše Slovensko, ktorá si dáva do titulu, že strana Mariana Kotlebu, ktorý už len zúfalo kope okolo seba a snaží sa ešte chytiť kraja člna, ale dneska už majú nového vodcu, majú nové pravidlá a úplne novú komunikáciu, nový spôsob. Kotleba patrí minulosti, jeho obmedzený spôsob komunikácie aj osobnej necharizmy a podobných vecí znamenal pre túto scénu veľkú diskvalifikáciu. Dneska sa zjednotili a prichádzajú noví lídri, ktorí už nemajú tieto nedostatky a to, čo vidíme teraz a čo uvidíme zajtra v Žiline, bude len prejav toho, že sa tam ešte bojuje, ale zaujímavý moment je ten, že prakticky je dobojované, že sa jednotilo viac ako 12 doteraz nepriateľených subjektov a idú spolu do volieb. Ak sa nespýtate, spýtam sa ja. Dáma, pán vpravo, pán vľavo. Dobrý deň, ďakujem. Ja som asi teraz ako Alenka bližšie divou, že akú majú tú komunikáciu, ja vám verím všetkému, čo ste povedali, ale že čo to je, ako proste presvedčia nejakú baku, ktorá je z nejakého klaku, že proste voľte mňa. Nikdy neverte všetkému, čo poviem. Prvá rada. Som presvedčený, že tá radikálna scéna, tí ľudia, ktorých považujeme za extrémistov, sami o sebe nemajú taký volebný výtlak, aby svojimi vlastnými silami sa dostali ďalej. Problém jeden, ktorý nastal, je, že získali do rúk pomerne silnú tému, kde sa dokázali zhodnúť väčšinovým obyvateľstvom, a to je odpor voči imigrácii. Na tomto sa zhodne Magát, Kopáč, Kotleba a celá táto partia s ktorýmkoľvek človekom, s ktoroukoľvek babkou z klaku, preto lebo naozaj ten odpor voči imigrácii otvorený alebo latentný je veľmi vysoký. Slovensko je extrémne nepriateľská krajina, ktorá je všetko iné, len nie pohostinná. Toto v nás nie je a dlho sme si tento obraz pestovali. Je tu
jedno veľké nebezpečenstvo, že títo ľudia, ktorí sami o sebe nepredstavujú veľké riziko, čo sa volieb týka, môžu osloviť tú šedú zónu, môžu osloviť tých 15 až 20% ľudí, ktorí buď nechodia voliť, alebo volia veľmi pometene, alebo každými ďalšími voľbami horšie. A ak sa im toto podarí, tak naozaj môžu dosiahnuť na percentá, ktoré budú závratné z pohľadu dneška. Neznamená to ohrozenie pre parlamentnú demokraciu v princípe. Ak ich tam bude aj 10 alebo 15 ako poslancov, bude to len hnusné, ale čo sa stane? Posunú sa hranice a dnes nepriateľní politici nám budú pripadať ako menšie zlo. To považujem za veľkú katastrofu. Človek, ktorého by ste dneska ani neopluli, zrazu o rok vám bude pripadať, že to nie je až taký idiot, lebo toto sú ešte horší. A toto rozšírenie tých hraníc a toto nebezpečenstvo považujem za veľký spoločenský problém, lebo sa nám zrazu budú zdať veci inak, ako dnes sú. A to je nebezpečné. By som chcel doplniť odpoveď na našu otázku, že akú že to majú komunikáciu, že o nej nevieme. Znova ponúkam obraz spoločnosti ako organizmu, ktorý má nejaký imunitný systém. A vždycky, keď niečo zanedbáme, tak sa nájdú nejaké baktérie, tak sa nájdú nejaké organizmy, ktoré tú najslabšiu časť budú napádať. Jednou zo slabín našej spoločnosti je to, že u nás vznikla partokracia, že politické strany sa vlastne odtrhli od svojho voličského zázemia, od priameho kontaktu s nami, s občanmi a začali s nami komunikovať výsostne iba virtuálne pomocou billboardov a pomocou marketingových kampaní. A títo chlapci nemajú peniaze na to, aby posielali krajinu billboardami. Možno, keď sa nájde nejaká iná veľmoc, ktorá by zistila, že sú výhodní pre jej zámysly alebo nejaký podnikateľ, lebo zatiaľ celý slobodný vysielač pravdepodobne platí jeden väčší podnikateľ, tak v ten moment možno budú aj tie billboardy. Ale momentálne oni majú dostatočne veľké regionálne štruktúry na to, aby mohli sedieť v tom kľaku, v tej krčme a rozprávať sa s tými chlapmi alebo s tou ženou. A tento osobný kontakt je ďaleko silnejší než akékoľvek materiály vytlačené na nejakom zlatom papieri. A tým pádom je to spätne aj otázka pre nás, že pokiaľ sa sami nebudeme občiansky angažovať, lebo zoberte si, v akej sme situácii. Obrovské množstvo poznám slušných, vzdelaných, mladých, jazykovo vybavených, internetu a podobne, ktorí sú hrdí na to, že nechodia voliť, nemajú spoločných spovedníkov a povrhujú akýmkoľvek jedným politikom, ktorý sa nachádza. A sú na to, rozumiete, my máme také základné informácie, že o každom, hoci len trochu zvoliteľnom človeku máme takú premiéru negatívnych informácií, že nakoniec nejdeme voliť. Ale pre týchto ľudí, ktorí k internetu pripojení nie sú, a ktorých niekto stretne v reštaurácii alebo ich stretne na ulici, vypočuje si ich, fyzicky sa ich dotkne, tak ako to robí Fico s tými svojimi kvetinkovými akciami, tak v ten moment vlastne dostávajú do rúk ten najúčinnejší politický marketing, aký existuje. Ja ešte krátko sa teda vrátim k tomu. Ja z titulu svojej profesie som viedol na 17 miestach na Slovensku v priebehu 6 rokov práce na likvidácii povodní a rôznych takýchto udalostí. S výnimkou jedného prípadu, kedy polícia nepripustila, aby sa tam niekto priblížil z dôvodov, že hrozili konflikty, úplne všade boli ľudia, ktorí prišli v tričkách ľudovej strany Naše Slovensko. Boli to ľudia, ktorí prišli tak, že si vzali v práci voľno. Prišli 300 kilometrov a bolo to zaujímavé sledovať, lebo prišli tam aj veľvyslanci Pravdy a lásky, rôzni ľudskoprávni aktivisti, ktorí po 2 hodinách naznačovania práce sa odfotili, čo všetko urobili a odišli. Títo ľudia pracujú do úmoru spôsobom, ktorý naozaj že sa nedá neobdivovať a na konci každej tejto akcie majú kľúče od mesta. Nikdy nepresvedčíte bežného občana, ktorému za 3 dní vyčistili zničený pozemok, pivnicu, že sú to zlí ľudia, že to, čo hovoria, je zlé. Lebo jednoducho ich spôsob komunikácie, osobnej kampane, podávania ruky a vyvolávania toho, že oni sú susedovi, synovia, kamaráti od vedľa. To je extrémne účinné na presne ten elektorát, o ktorom hovoríme. Tohto sa bežní politici nepriblížia ani nedotknú.
A z tohto mám veľkú obavu. Vzniká tam taký zvláštny moment. Oni majú pripravenú profesionálnu kampaň, horúca jeseň, a budú nám naozaj ukazovať niečo, čo ešte na Slovensku nebolo. Celý príbeh je o tom, že nie sme politici, nie sme susedia od vedľa, prišli sme vás zachrániť a vyčistiť tú krajinu, vedľajšie dediny, toho synovia, toho stredie. Takže čaká nás naozaj veľmi zaujímavý spôsob kampane, gerilová kampaň, lacná, ale extrémne účinná, pretože ide o podanie ruky. Vzhľadom na to, že máme 3/4 na jeseň, na horúcu jeseň, rád by som zobral obidve otázky, ktoré tu mám naznačené. Obidvaja aktéri majú teraz mikrofón, takže nech sa páči. Vľavo a vpravo. Vy ste tu spomínali nejaké čísla, že 15 až 20% je potenciál týchto strán. Ale mňa by hlavne zaujímalo, že aké vlastne máme dáta o tom, že aký sa robí výskum. Aj vy ste spísali ten zoznam 40 blogov, ale ja by som očakával, že na tom bude pracovať polovica SAUKY, Ústavu spoločenských vied, a bude monitorovať toto a budú možno spolupracovať s nejakými informatikmi, ktorí to zautomatizujú. No pýtam sa, že aké sú dáta a čo o tom vieme. Máte úplnú pravdu a to, čo hovoríte, je to, čo už niekoľko mesiacov si pýtam. Vravím, máme vedcov, máme SAUKY, máme všetkých ľudí. Kde je výskum tejto subkultúry? Kde je vlastne, že niekto spozoroval, že 20 rokov tu niečo bujne, že sa to zrazu rozrastá? Ja nič také nevidím. Nič také sa tu nestalo, nedeje. Spoločnosť celý čas odvracia oči, nemeria sa. Ešte sa nikto v žiadnej agentúre, ktoré riešia budúce parlamentné voľby, nespýtal skutočne na výtlak týchto konkrétnych ľudí, lebo sa nepýtajú správne. Ja sa obávam, že obraz, ktorý poskytujú agentúry teraz, je falošný a upokojujúci tým, že tá otázka ešte nepadla spôsobom, akým má a musí padnúť. Sami o sebe nemajú veľkú šancu, ale v spojení témy, ktorá je všeobecne priateľná, a v spojení účinnej kampane od dverí k dverám a identifikácii samých seba ako nie politikov, ale tých, ktorí krajinu politikov zbavia, môžu naozaj uspieť. Áno, počujem sa. Ja som chcel svoju otázku upriamiť pozornosť na trošku iný šuflík. Ohľadom na to, že či sa snížiť na diskusiu s ľuďmi typu rozkaz a tak ďalej. Ja by som sa chcel spýtať na kalibre typu rektor masmediálnej školy, to znamená, alebo no to ste povedali, alebo bývalý podpredseda vlády, predseda hnutia a tak ďalej, ktorí oslovujú intelektuálnu strednú triedu, prípadne elitu, vychovajú našich žurnalistov, áno. A tento bradatý rektor zasvetene pustí informáciu, že dnes už je nespochybniteľné, že americká strana svojimi kanálmi podporovala 5 miliardami dolárov oheň na Majdane. Áno, a takéto záležitosti. Čiže čo s týmito delostrelcami takéhoto kalibru? Dokončím tu jednu otázku a potom skúsime preniesť k pánu direktorovi, ale ja som bol presne v tomto istom pocite, aký máte vy, že by to mal robiť niekto iný a profesionálny zhruba pred tým rokom. Som očakával, že predsa to musia monitorovať, a asi aj monitorujú tajné služby, ale tie o tom neinformujú, že sú na to skrátka nejakí profesionáli, že sú na to nejakí ľudia, že Slovenská republika predsa musí mať ten z našich peňazí platený imunitný systém, ktorý tieto veci vychytá. Potom som sa stretol s jedným človekom, ktorého vyhodili z jednej zo slovenských služieb kvôli tomu, že poukázal na korupciu v nej, a on ma pozval na kávu a tak som sa ho spýtal, že či ja nelezem tej kontrarozviedke do kapusty, že oni sa musia strašne rehotať, keď nejaký učiteľ od počítača
po nociach monitoruje nejaké webové stránky a robí si excelové tabulky a vyhodnocuje, kedy boli založené a robí grafik k tomu a podobné záležitosti. On hovorí, že vôbec, že akože rád, že niečo takéto vzniklo, lebo že to už bolo očividné a bolo treba, aby to niekto povedal. Ale tiež mi povedal, že oni, keď ako služby sa snažili politikom ponúknuť informáciu o takýchto veciach, tak o to nikto nemal záujem. Že to, čo momentálni slovenskí politici od tajných služieb očakávajú, sú kompromitačné materiály na svojich politických oponentov. A veci týkajúce sa nejakej zahraničnej bezpečnosti Slovenska a medzinárodných súvislostí si ako radi prečítajú, ale viac menej majú pocit, že to ide nejak tak mimo nich. Toto isté sa žiaľ asi týka aj akademickej sféry. Ozvalo sa pár študentov, že by si chceli urobiť ako seminárnu prácu na túto tému. A v podstate jediná taká profesionálna spolupráca bola s pánom docentom Šlerkom z Karlovej univerzity, ktorý naozaj vie nasadiť profesionálne nástroje na to, aby analyzoval vzťahy medzi vedmi a ich rozruchy a podobne. Ale inak všetko, čo sa v tejto oblasti stalo, v oblasti demaskovania tej kremelskej propagandy u nás, a tie výsledky samého ma prekvapili, že sa venujem aktivizmu viac ako 20 rokov, ale nikdy som nemal citát v James, Foreign Policy, Forbes, BBC a neviem kde všade. Takáto nízkonákladová operácia to bola. Tak všetko to bola len spolupráca amatérov. Ozval sa mi chalan, ktorý, tak ako hovoríte, urobil z toho aplikáciu do Chromu, takže keď si nainštalujete túto aplikáciu do prehliadača a zavítate niekde na hlavné správy, alebo nie je to tak a podobne, tak tam vyskočí taká malá ikonka, že čítate Putinovú propagandu. Hej. Ale to sú prostriedky občianskeho aktivizmu a vôbec by som ich nepodceňoval a myslím si, že sa na ne nemôžeme spoliehať. A to, čo Rado hovoril o tom novom druhu kampane, ja som ako občiansky aktivista, ochranár, rebel v živote netušil, že sa ocitnem na tejto strane barikády a zrazu ma budú vnímať ako človeka mainstreamu, establishmentu a neviem čoho všetkého možného. Keď som nad tým rozmýšľal, že prečo ma tie weby a tie plátky tak naštvávajú, tak hlavne ma to srdí kvôli pocitu stratenej príležitosti. Že vlastne oni chytajú do svojich skorumpovaných pracičiek témy, o ktorých 20 rokov rozprávali ochrancovia životného prostredia. Nezávislé ekonomické systémy, LED systémy, ochrana prírody, protikorupčné aktivity, priama pomoc ľuďom. Všetky tieto veci robili slovenské aj české mimovládne organizácie desiatky rokov. Ale nejak sa to týkalo 10-20, možno menej percent obyvateľstva a nemalo to politické význenie. Keď si zoberiem ten Zemavek, tak to je, zoberte si, lebo častokrát mi ľudia hovoria, že ale nikto o tých témach nehovorí, ale samozrejme, že hovorí aj o nich píše. 25 rokov tu vychádza vynikajúci časopis 7. generácie, predtým sa to volalo Poslední generácie, tam všetky tie témy sú. Farmafia, zdravý životný štýl, ja neviem, mediálne manipulácie a na podstatne kvalitnejšej úrovni. Akurát, že to nevyšlo na kredovom papieri a nemá to silného sponzora, ktorý by to natlačil nejakým spôsobom ľuďom do rúk. Takže toto, myslím si, že tá kampaň nás z jednej strany ohrozuje, tých extrémistov, ale hlavne nám dáva najavo, čo všetko sme zanedbali. Že tu nemáme politické strany s masovou členskou základňou. Že nejak zanikol priamy aktivizmus, že všetko nechávame na profesionálov. Že priama komunikácia s voličom bola nahradená toho, že sponzor do nás naleje peniaze a my si za to kúpime marketingovú kampaň. To všetko sú slabiny demokracie. Demokracia je len taká silná, aká silná je dôvera obyčajného človeka, obyčajného voliča v ten systém a v svojich predstaviteľov. V ten moment, ako náhle sa táto dôvera naruší, tak žiadne voľby a žiadne EÚ nám vlastne nepomôže. A to, čo ste vy vlastne hovorili o tom, že čo robiť s ľuďmi, povedzme, ako Edo Chmelár, mne sa nepáči vôbec tá formulácia, že by sme niečo mali robiť, s nimi treba polemizovať, treba ich argumenty vyvracať, ale tá retorika, že by sme s nimi mali robiť rozumnej poriadky, to sa mi celkom ako hnusí. Edo Chmelár stále ešte neprekročil nejakú tú myslenú čiaru medzi tým, čo je súčasťou slobody prejavu v demokratickom štáte a čo už je za čiarou.
Takže môže nás štvať a môžu nám liesť, povedzme, na nervy niektorého vyjadrenia, osobne ma párkrát celkom pekne ponatieral, ale myslím si, že to je najhoršie, čo by sa mohlo stať, keby sme zo strachu odstránili to, čo je na demokracii najlepšie, čiže slobodu. Na tom predsa funguje terorizmus. Vyhodia jeden smetný kôž na železničnej stanici do vzduchu, nejakí ľudia z úplne neslobodného, hnusného štátu, a my kvôli tomu zrazu začneme ľudí prehliadať rentgenmi, podozrievať, odpočúvať, natáčať na kamery, zakazovať im všetko, monitorovať ich. To je ten najúčinnejší spôsob, ako terorizmus funguje na ľudí. A my keby sme zo strachu pred tým, že nás nejakí extrémisti ovládnu, sa vzdali svojej slobody, svojho súkromia, svojej slobody prejavu, svojej slobody zhromažďovania, svojej slobody protestovať, tak sme v keli a oni dosiahli presne to. Zrazu sa posunieme o 500 km na východ bez toho, aby nejaký vojak sem prišiel na naše územie. Odhľadnúc od toho, že aký je obsah toho, čo hovoria, to, čo chcú dosiahnuť, tak radikálna scéna momentálne ukazuje celej spoločnosti, ako má vyzerať reálny, úprimný občiansky aktivizmus. Je to lacné, je to plné energie, je to plné zápalu, ochoty poskytnúť vlastný čas, vlastnú prácu pre vec a podobne. Je hrozné, že to musím povedať, ale v podstate, ako má vyzerať tretí sektor, nám teraz ukazujú ľudia, ktorí sú absolútne proti systému a snažia sa dostať do spoločnosti a do parlamentu len preto, aby ho zrušili a narušili celý existujúci systém. Ale to, ako fungujú, znamená, že občiansky aktivizmus naozaj môže v spoločnosti existovať, ak má dostatok tém a dostatočný vnútorný nábor. Naozaj je to strašná vec, ale ja sa často s prírodnými katastrofami stretávam a vidím, že najväčší ekologickí aktivisti na Slovensku sú zároveň ľudia, ktorí oslavujú narodeniny Adolfa Hitlera. A uchopili a uchmatli množstvo tém, ktoré kedysi boli považované za buď ľavicové alebo liberálne a dneska s nimi pracujú bez nejakých masívnych dotácií, bez čohokoľvek. Je to podľa mňa zdvihnutý prst a dôležité upozornenie pre tretí sektor, ktorý to po 20 či 25 rokov dopracoval niekam, kde to asi nemalo byť. Treba hľadať cestu, ako sa znovu vrátiť, lebo s týmito ľuďmi sa nedá vyhrať spôsobom ako doteraz. Dámy a páni, je čas, aby sme poďakovali našim hosťom aj za to, že sem prišli medzi nás, ale najmä za to, čo robia. Tie posledné slova boli vlastne odpoveďou na otázku, ktorú som chcel položiť na záver, ale už nemusím položiť. A tá otázka znie, čo každý z nás ako jednotlivci môžu urobiť na to, aby sme sa týmto hrozbám, ktoré nás dnes ohrozujú, samotné tkanivo tejto spoločnosti, aby sme sa s nimi dokázali vyrovnať. Na úplný záver, predtým než poďakujem našim hosťom, by som rád upriamil vašu pozornosť na takúto malú knižku. Je to o konferencii Globsec, ktorá už dnes po 10 rokoch je viac ako konferenciou. Tam stojí Robert váš vzadu ako šéf strategickej rady, ktorá ju organizuje. Toto je príbeh Globsecu. V očiach mnohých je príbeh Globsecu aj príbehom Slovenska, príbehom vyzrievania Slovenska z malej krajiny na aktéra medzinárodnej politiky, príbehom malej organizácie, z ktorej sa stala organizácia dôležitá. Čestným prezidentom strategickej rady je veľvyslanec Rastislav Káčer. Týmto by som ho rád ospravedlnil, keďže bol medializovaný ako účastník tejto diskusie z pracovného zaneprázdnenia. Je zároveň veľvyslancom Slovenska v takej malej, málo významnej krajine, ako je Maďarsko. Sa bohužiaľ dnes nedokázal dostaviť medzi nás, ale dúfam, že v plnej miere jeho úlohu kompenzovali ľudia Rado Vránik, Juraj Smatana, ďakujeme.